alebo koľko v pléne predložil pozmeňujúcich, doplňujúcich otázok alebo nejakých inšpiratívnych návrhov. To je jedna otázka. Druhá otázka sa týka transparentnosti. Všetci hovorili vo svojich vystúpeniach o transparentnosti. Chcem sa teda spýtať, keďže ešte nemajú príležitosť sa prejaviť transparentne ako primátori, či sa ako kandidáti vedia prezentovať, že majú zriadený transparentný účet, s ktorým počíta zákon o voľbách do orgánov samosprávy a či a kto financuje ich volebnú kampaň. Ďakujem pekne. Nech sa páči, ale naozaj prosím o pár slovami a veľmi stručnosti. Nechce pán Tria dostať ako prvý hlas. Bol som na zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo posledný krát. Nik tam nebol z týchto ľudí. Návrh som nepredložil žiadny. Ja som tam bola aj pani Holá tam. Pani Holá tam bola? Áno. Ešte ju nepoznal. Ešte som ju nepoznal. Dobre, ešte niečo. Účet. Financovanie kampane, transparentný účet, také to... Sám si financujem. Všetko. Dobre, ďakujeme. Samostatná jednotka. Môžeme nechať slovo ďalšiemu kandidátovi, nech sa páči. Na zastupiteľstvo v podstate nechodím, bol som tam jedenkrát. Kampaň si financujem sám. A tomu nemám čo dodať viac. Pozmeňujúce návrhy som nedal. Dobre, ďakujeme, nech sa páči, pani Holá. Tak ja som už hovorila, že som členkou komisie výstavby viac ako 15 rokov, takže viac ako 15 rokov sa zúčastňujem komisie výstavby. Bola som v nej veľmi aktívna, aj keď nie vždy som mala na to priestor, pretože komisie by mali byť nielen poradným, ale aj iniciačným a kontrolným orgánom zastupiteľstva, tak to vyplýva zo zákona. V Námestove sa funkcia komisií dosť bagatelizuje, že teda komisie, že majú len poradný hlas a preto zastupiteľstvo ich ani nemusí brať vlastne do úvahy. Treba si uvedomiť, že práve komisie sú tým priestorom, kde sa môže uplatniť či už názor alebo odborné znalosti verejnosti. To znamená každého z vás, každého občana. Každý, kto chce pomôcť mestu a myslí si, že by mohol byť prínosom, tak môže prejaviť záujem o to, aby pracoval v komisiách. Môže prejavovať záujem aj tým, že sa bude zúčastňovať na zastupiteľstvách, kde môže dávať svoje pripomienky. A chcela by som, aby to takto začalo v Námestove aj fungovať. Na zastupiteľstva som chodila posledné 2 roky asi takmer pravidelne, skôr bolo výnimkou, že som tam nebola. Takže väčšinou som na tých zastupiteľstvách bola, podávala som pripomienky k rôznym otázkam, samozrejme týkalo sa to najmä tej oblasti, ktorá je pre mňa ako z hľadiska odbornosti, čiže výstavby, ale podávala som pripomienky aj napríklad k rozpočtu, keď sa schvaľoval. No a čo sa týka transparentnosti do budúcna, podpísala som sa pod 9 bodov kampane Správni kandidáti, ktorá je vlastne organizátori tejto kampane budú aj po voľbách sledovať, že či tí kandidáti, ktorí sa podpísali a ktorí sa stali či už poslancami alebo primátormi, či tieto zásady, pod ktoré sa podpísali, dodržiavajú. Takže podpísala som túto kampaň a mám založený aj transparentný účet, takže každý z vás sa môže pozrieť, kto financuje moju kampaň. Dobre, ďakujeme vám za odpoveď. Necháme prosím pána Marčíkovi. Ja som sa zasadnutí mestského zastupiteľstva nezúčastnil, sledujem ich priebežne prostredníctvom TV Oravia. Transparentný účet som si nezriadil, ale kampaň si financujem z vlastných úspor.
Čo sa týka zúčastňovania sa na mestských zastupiteľstvách, môžem zopakovať a nechcem sa opakovať, to čo povedal pán Tarčák. Neviem, aký to má vplyv na komunikáciu s ľuďmi, nejak som tomu nerozumel, to znamená, že komunikovať s ľuďmi komunikujeme len na zastupiteľstvách. Myslím si, že moja komunikácia s ľuďmi a práca, ktorú vykonávam, je na dostatočne vysokej úrovni. Chcel by som povedať, čo sa týka transparentnosti, tak ako som povedal v mojom programe, zapojím určite mesto do projektu Transparentné mesto. Transparentný účet nemám, nakoľko si svoju kampaň financujem sám, aj keď mnohí majú na to iný názor. Avšak nie je to tak, financujem si ju sám. Dobre, ďakujem vám za odpoveď. Ešte nejaká otázka v stručnosti, posledná. Nech sa páči. Ak môžem, ja by som len chcela povedať, že ten transparentný účet to nie je len o tom, že či si tú kampaň financujete sám, alebo kto ju financuje, ale ten transparentný účet je aj o tom, že verejnosť vie, kam tie peniaze idú. Takže tam vlastne má byť tá dvojitá kontrola, jednak kto to financuje a komu tie peniaze idú. Ja len maličký dotaz. My rozumieme, čo je to transparentný účet. Nemusíte nám vykladať, ako vieme, čo to je. Kedykoľvek, ktorýkoľvek z vás môže prísť, každý jeden doklad, kde som čo platil, za čo som dával peniaze, môžem kedykoľvek zverejniť. Nie je žiaden problém. Nie je žiaden problém. Dobre, ďakujeme. Nech sa páči ďalšia otázka. Dobrý večer. Ja mám 3 otázky. Jednu mám na pána Parížeka, jednu na pani Novo a na pána Tarčáka. Pán Parížek, chcem sa opýtať, veľa ľudí trápi, že pri obstarávaní služieb a tovarov pre mesto vzniká rodinkárstvo, to znamená, prideľujú sa nejakým spôsobom tieto zákazky známym osobám. Chcel by som sa spýtať, ako takéto niečo dokáže vyriešiť, keby sa stal starostom. Myslím si, že na to je veľmi jednoduchá odpoveď. Myslím si, že rodikárstvo a také nejaké nekalé veci určite nie. Máme tu na Inštitútu výberových konaní, verejných dražieb, takže týmto spôsobom asi by som smeroval zadávanie zákaziek pre mesto. Ďakujem. Druhá otázka na pani kandidátku. Vy ste spomenuli, že pokiaľ by ste videli záujem občanov, že by chceli, povedzme, zakázať činnosť podnikov, ako napríklad diskoklubov a tak ďalej, a povedzme polnoci, že tak by ste to bez ohľadu na to, aký máte na to názor, by nejakým spôsobom zariadili. Ja sa chcem spýtať, pokiaľ, lebo si celkom neviem predstaviť, netvrdím, že sa to nedá, ale pokiaľ slobodu podnikania zaručuje Ústava Slovenskej republiky a tá hovorí, že takúto slobodu možno obmedziť iba zákonom. Akým spôsobom by ste to chceli ako starostka zabezpečiť pre občanov vy? Neviem, či som celkom dobre rozumela tej vašej otázke. Ja totiž nechcem zakázať ani diskotéky, ani fungovanie tých podnikov. Neviem, či sa rozumieme. Ja nič nechcem zakazovať a už vôbec nie podnikanie. Ste vyslovili taký názor, že vy ste síce za, aby bol kľud v meste? Za čo? Neviem ani kam sa mám pozerať, že... Kde to je? Aha, už vidím, dobre. Takže keď tu padla otázka, že teda, keď sme sa o tom bavili, že či zakázať takéto pohostinstva po polnoci, tak padol tu aj názor, že vy máte na to taký názor síce, že teda by ste to zakázali, ale budete počúvať občanov. A keby občania chceli takéto niečo zakázať, akým spôsobom by ste to dosiahli? To je moja otázka. Ešte raz, nechcem nič zakazovať. Nikto nemá právo zakazovať, aby fungovali takéto podniky. Je možné iba obmedziť ten čas, dokedy budú fungovať, a ten je možné obmedziť všeobecným záväzným nariadením, ktoré vlastne má taký účinok ako zákon. Je to vlastne vnútorný zákon mesta. Záväzné nariadenia sú vlastne vnútornými zákonmi mesta.
to znamená, že podľa vás sa dá obmedziť táto činnosť bez všeobecne záväzným nariadením, áno? Ešte otázka pre pána Tarčáka. Nebude odborná, keďže je doktor práv. Chcem sa opýtať, keď ste tak veľa podcestovali svet, aké mesto na svete vám pripomína námestovo? Keď tu vodím nejakých kamarátov alebo zahraničných alebo aj domácich, ktorí ešte neboli v námestove, tak ich zoberiem najprv cez most, ideme cez mostom, aby sme videli námesto a im hovorím, že look is like Monaco or Geneva. Takže asi tak, Monaco alebo Geneva. Dobre, ďakujeme za odpoveď. Poslednú otázku z publika, nech sa páči. A už budeme mať posledné kolo, minútka, aby nám každý o sebe niečo povedal, shrnul to. Tak ja sa volám Način, robím na Mestskom úrade, možno, že ma poznáte, možno, že nie. Ja by som pani Litu Holu poprosil o vysvetlenie jednej veci, ktorú som si vytlačil z internetu, z jej angažovanosti, preto som si to vytlačil, aby som to mohol citovať tak, ako to je to napísané, aby som to náhodou neskreslil. Ja to prečítam. Na Mestskom zastupiteľstve 19.9.2011 som poslancov upozornila na zmanipulovanie výsledkov 3 verejných súťaží: rodinné domy z katastry Slanica, hromadné garáže na brehoch a akvapark na Nabreží, ktoré boli zastupiteľstvu klamlivo prezentované ako závery komisie výstavby. Tým som zamedzila, aby všetky 3 zákazky boli zadané jednému vopred vybratnému uchádzačovi. Ja keď som si to prečítal, som si myslel, že nerobíš v stavebníctve, že troška máš pomýlené pojmy. My sme jednoducho, nezadávali zákazku. To je fantastický rozdiel. My sme v súťaži vyberali vhodných investorov, ktorí by svoje peniaze dali do výstavby akvaparku na Nábreží za svoje peniaze, garáže, 100 garáží na brehoch a využitie lokality, ktoré mesto ako odkúpilo pozemok. Bolo to jednoducho prerokované v komisii, myslím, že to je predseda. Nech sa páči otázka. Ja rozprávam ako občan. Otázka alebo odpoveď? Odpoveď. Ja rozprávam normálne ako občan a pýtam sa na jednu vec. Ako môžete rozprávať o tom, že my sme zadávali niekomu nejakú zákazku. My sme vyberali investora. To znamená, ako si to vlastne myslela v tomto smere. Dobre, nech sa páči, pani Hola. Áno. Bolo takto. Tie pozemky pod tieto stavby, ktoré sa majú stavať, sú vo vlastníctve mesta. Na komisii výstavby sa 2 z týchto súťaží preberali, jedna z nich sa preberala viackrát, dokonca to bolo v priebehu 2 volebných období. Rozhodovalo sa o tom, že ktorý investor získa ten pozemok za veľmi výhodných podmienok. Opakujem, išlo o pozemok mesta. Čiže tým, že by ten investor získal pozemok mesta, získal by možnosť výstavby, čiže tým pádom by mohol realizovať tú zákazku. Tie súťaže som považovala za zmanipulované, môžem vysvetliť aj prečo. Súťaž na garážový dom prebiehala v niekoľkých kolách, pričom sa posúvalo vlastne a posledné rozhodnutie komisie bolo také, že mali by sa títo súťažiaci, ktorí postúpili do posledného kola, tuším, že boli 3, takže by sa mali ešte vyjadriť a mali by
upresniť na základe teda tých podmienok, ktoré mesto dalo. Mali by ešte teda nejaké upresnenia zaslať. Komisia vtedy bola zvolaná vo veľmi neštandardnom čase na 10. hodinu do poludnia. Keď som prišla na komisiu výstavby na Mestský úrad, tak komisia nebola uznášania schopná. Bol tam prítomný zástupca jednej konkrétnej stavebnej firmy, aj ďalší súťažiaci, ktorý pre túto konkrétnu firmu robil projekt a pritom bol sám ako druhý súťažiaci. A vtedy vlastne tým, že sme neboli uznášania schopní, tak sme ani žiaden záver ako výsledok súťaže neprijali. Na nasledujúcom zastupiteľstve predseda komisie výstavby povedal, že stavebná komisia rozhodla o víťazovi súťaže takto a povedal meno toho konkrétneho investora. Dobre. Takže nebol to záver komisie. Preto som považovala tú súťaž za zmanipulovanú a preto teda som hovorila o zákazke. Dobre, ďakujeme vám za odpoveď. Prídeme teda k poslednému kolu, čo my sme vlastne uzavreli dnešný